Dobrý deň, moje meno je Julia a svoju prax som vykonávala v občianskom združení Krídla. Pôvodne som chcela ísť praxovať ku klinickému psychologovi, keďže môjim cieľom bolo nájsť si prax v sfére klinickej psychológie, nakoľko ma pracovná psychológia až tak nebaví. No nakoniec mi jedna psychologička poradila si pozrieť rôzne denné stacionáre, kde by som podľa jej slov získala viac skúseností a teda rozhodla som sa pre OZ Krídla. Mojou motiváciou pri výbere, a teda čo ma najviac zaujalo, bolo, že práve Krídla sa pokúšajú pomôcť ľuďom s psychickými poruchami vrátiť sa k samostatnému životu, rozvíjať ich schopnosti a tvorivosť a na rozdiel od iných denných stacionárov ponúkali klientom široké spektrum terapií, od kognitívneho tréningu, keramickej dielne, zdravého životného štýlu až po muzikoterapiu a mnohé iné. Veľmi ma zaujalo, že by som konečne v praxi komunikovala s ľuďmi, ktorí trpia psychickými poruchami a predstavovalo to zároveň aj pre mňa takú veľkú výzvu. Cieľom stáže bolo zapájať sa do terapií, buď teda nejakú terapiu viesť alebo klientom pomáhať pri rôznych úlohách a rozprávať sa s nimi. Najčastejšie som s nimi mala kognitívny tréning, kreatívne písanie a terapiu nazývanú cesty. No ale aj moja tvorivá stránka sa prejavila a mávali sme spolu drôtiky alebo keramickú dielňu, kde sme spoločne vymýšľali nápady, čo nové vytvoríme a vlastne snažila som sa ich podporiť v tej kreativite a tvorivosti. Na kognitívny tréning som si za každým pripravila úlohy, ktoré klienti potom riešili. Na kreatívne písanie som vymýšľala rôzne témy, o ktorých budú písať a takisto aj na cestách väčšinou klienti niečo písali, no to už išlo o viac také psychologické témy. Na kognitívny tréning som mávala pripravené úlohy, ktoré trénovali pamäť, pozornosť, jazyk alebo priestorové videnie. Taktiež som klientom pri každej úlohe vysvetlila, čo si precvičujeme, napríklad čo je pracovná pamäť a prečo je dobré ju trénovať. Tu som najviac využila poznatky získané z hodín kognitívnej psychológie. Ďalej som určite využila poznatky z klinickej psychológie, nakoľko Krídla navštevujú pacienti prevažne so schizofréniou, ale aj s úzkostnými poruchami, ťažkými depresiami alebo obsedantnou kompulzívnou poruchou. Vedela som, ako s klientmi komunikovať, lepšie pochopiť ich prežívanie a potreby a poskytnúť im podporu. Poradenská psychológia mi pomohla mať empatický prístup, byť stále nápomocná a milá ku klientom, no zároveň byť sama sebou, keďže aj kongruencia je dôležitá v psychoterapii. Pri terapii, kde klienti písali o psychologických témach, som sa často inšpirovala úlohami zameranými na sebapoznanie z poradenskej psychológie. Vďaka terapii Klub, ktorý býva s psychiatričkou Janíkovou, ktorá založila Krídla, sa k mojim znalostiam z klinickej psychológie pridá veľa ďalších. Na klube klienti zdieľali svoje pocity, čo ich práve trápi, napríklad, že sa im zhoršil psychický stav alebo že im zle sadli lieky a iné veci. Pani doktorka Janíková im za každým dala rady, ako napríklad čo robiť a ako prekonať chvíle, keď schizofrenik počuje hlasy. To mi naozaj ešte viac pomohlo sa zorientovať v niektorých poruchách a vedieť, čo v rôznych zložitých situáciách robiť. Určite som získala veľa znalostí a zručností v arteterapii, celkovo v oblasti tvorivej psychológie a naučila som sa, ako sa môžu tvorivé aktivity použiť na diagnostiku a hodnotenie psychických stavov pacientov a taktiež, že ich výtvory môžu poskytnúť vhľad do ich vnútorných pocitov a myšlienok. Myslím si, že mi chýbala zručnosť viesť skupinu, keďže som doteraz nemala skúsenosť tým, že by som pracovala s viacerými ľuďmi, dávala im úlohy a dávala spätnú väzbu k ich výtvorom. A taktiež som pociťovala, že mi chýba schopnosť si dobre naplánovať a zorganizovať veci, či už pri tom, ako som vymýšľala a tvorila úlohy pre klientov, alebo keď mali klienti voľný čas v Krídlach, tak zorganizovať rýchlo nejaký program pre nich. Táto stáž ma určite upevnila v tom, že chcem ísť práve tou terapeutickou cestou a teda byť buď psychologička alebo poradkyňa. Potvrdilo sa mi, ako veľmi ma naplňa, keď môžem ľuďom pomôcť, že viem ostatných dobre vypočuť, že mám vlohy na to stať sa psychologičkou a celkovo ako ma fascinuje ľudská psychika a ľudský mozog. Verím, že vďaka praktickým skúsenostiam a nadobudnutým poznatkom z praxe sa mi podarí dokončiť si v prvom rade bakalársky a magisterský titul a spraviť si odborné výcviky a kurzy, ktoré by mi pomohli stať sa či už klinickou psychologičkou alebo poradkyňou.
Určite si chcem v budúcnosti spraviť kurz arteterapie, nakoľko ma táto oblasť psychológie veľmi na praxi zaujala. V závere, praxovanie v krídlach ma naučilo naozaj veľa vecí a verím, že mi táto prax aj veľmi pomôže do budúcnosti. No musím spomenúť aj to, ako veľmi dobre som sa tam vždy cítila, aj vďaka rodinnej atmosfére a nápomocným ľuďom, ktorí ma touto stážou sprevádzali. A v neposlednom rade mi ale prirastli k srdcu aj klienti, ktorí dokazujú, že aj ľudia s ťažkými psychickými poruchami vedia byť prínosom pre spoločnosť a že sa dá aj z toho najväčšieho dna vždy dostať na povrch.